soľ na cestách trápi naše autá. Na čo nezabúdať pri zimnej turistike? Obdobie fašiangov a plesov je v plnom prúde. Vítajte pri ďalšom vydaní Liptovských novín. Aj v tých aktuálnych vás prevedieme tým, čo zaujalo našich redaktorov. Zimu v meste si bez posypovej soli hádam nevieme ani predstaviť. Rozpúšťa ľad a uľahčuje nám chôdzu či jazdu na ceste. Ale aj v tomto prípade platí, že priveľa soli nám môže priniesť viac škody než osohu. Soľ na cestách, soľ na autách. Cestári ani tento rok s posýpaním soľou nešetrili. Doteraz verejnoprospešné služby použili 97 tón chemického posypového materiálu na miestnych komunikáciách na území mesta Liptovský Mikuláš. Niekoľkonásobne viac posypovej soli minula doposiaľ Slovenská správa ciest. Soľ síce motoristom pomáha, no našim štvorkolesovým tátošom dáva poriadne zabrať. A to nie len starým, ale aj novým. Táto soľ, ktorá je na ceste a je vlastne v priamom styku s vozidlom, je nebezpečná hlavne na také veci, ktoré sú otvorené na vozidle, čiže niektoré dutiny a niektoré oškrabané alebo vlastne časti, ktoré sú bez náterovej hmoty. Ak chceme svoje vozidla ušetriť pred koróziou, treba dodržiavať tieto pravidlá. Optimálne je auto pred zimou poriadne navoskovať a jeho karoserii ošetriť a potom času na čas ho umyť tlakovou vodou. To je v podstate najoptimálnejší stav, aký môže nastať. A samozrejme to netreba robiť vo veľkých mrazoch, lebo vtedy sa môže stať, že voda sa dostane do zámkov okolo tesnení dverí a potom sa človek ráno nemusí dostať do auta. Mikulášania, ako vy ošetrujete svoje auta od posypovej soli? Sam je základ umyť ho čistou vodou. Buď na umývarke, alebo kto má možnosť doma, ale základ od soli umývať čistou vodou. Najlepšie, najlepšie predať a najar kúpiť druhé. Viete čo, ja sa o svoje auto nestaram, lebo o auto sa stará manžel. Takže to je, u nás to máme tak rozdelené. Ak sa teda rozhodneme zbaviť svoje auto od soli, dôležité je mať na pamäti, že ho potom treba pri mínusových teplotách odstaviť vo vyhrievanej alebo podzemnej garáži. Pre televíziu Liptov, Stanislava Piatková. Zdravotné benefity pobytu v horách sú nepopierateľné. Hory vedia byť krásne, ale i zradné. Na čo myslieť pri pohybe na čerstvom vzduchu, o tom v nasledujúcich minútach. Bielý sneh láka mnohých vychutnať si čarozimy obklopený majestátnosťou našich hôr. Na čo však netreba zabúdať? A na to, ako sa oblečie, ako sa obuje a hlavne, či to má rozmyslené v tam hlave. Aby neohrozoval nielen seba, ale aj ostatných. Termosku s vodou, turistika, nejaké poriadne oblečenie, nejaká poriadna výstroj ako topánky. Tak pripravený podľa počasia, sprevádzať informácie mať. Pri lyžovačke je vhodné mať na pamäti tzv. Bielý kódex, teda medzinárodne platné pravidlá vytvorené Medzinárodnou lyžiarskou federáciou. Toto desatoro lyžiara by mal ovládať každý, kto plánuje ísť na zjazdovku. A hlavne ten lyžiar, ktorý ide z vrchu, tak musí sledovať teda tých lyžiarov, ktorí sú pod ním, aby prispôsobili tú jazdu svojim schopnostiam a možnostiam. V zime teda treba dávať pozor na ten pohyb v horách, hlavne teda včas ísť na túru, informovať sa, aké bude počasie, kľudne zavolať na tie oblastné strediska Horskej záchrannej služby alebo na centrálny dispečing. Kedy netreba zabudnúť na poistenie? Rekreačné lyžovanie alebo snowboarding máte poistené bez príplatku. Ak však budete robiť rizikové športy, ako napríklad jazda na snežnom skútri alebo lyžovanie mimo vyznačených trás, pridajte si aj pripoistenie rizikový šport. Ďalším vhodným pripoistením je zodpovednosť za spôsobenú škodu. A ak ju spôsobíte tretej osobe, napríklad zranením lyžiara na svahu alebo zničením vybavenia v hoteli. Užitočné je uzatvoriť poistenie nákladov na zásah Horskej záchrannej služby. Odporúčame mu aj v prípade lyžovačky na slovenských horách dojednať cestovné poistenie, to znamená balíček pre Slovensko, ktorý pozostáva z poistenia batožiny, úrazu a zodpovednosti za škodu. Pri lyžovačke v zahraničí vás klientom odporúčame uzatvoriť cestovné poistenie, ktoré zahŕňa okrem poistenia liečebných nákladov v zahraničí aj poistenie úrazu, batožiny, poistenie zodpovednosti za škodu a poistenie doplnkových asistenčných služieb. Takéto komplexné poistenie pomôže nielen uhradiť náklady na ošetrenie a liečenie v prípade ochorenia alebo úrazu, ale aj škody vzniknuté krádežou, vlámaním alebo poškodením športového vybavenia pri ťažkom úraze. Pre televíziu Liptov Monika Domeniková.
Obdobie fašiangov a plesov je v plnom prúde. Ak si myslíte, že plesať vedia len mladí, mýlite sa. Obdobie fašiangov, karnevalov a plesov je v plnom prúde. Nezaháľajú ani naši seniori. Už po tretíkrát usporiadali fašiangový ples. Konal sa v útorok 7. februára v Dome kultúry v Liptovskom Mikuláši. Ako vidíte, všetko je tu obsadené. Ja si myslím, že to bude OK, tak ako to bolo minulého roku. Bolo to super, všetci sme boli spokojní, no verím, že aj teraz bude veselo. A veru, bolo veselo. Seniori ukázali, že zabávať sa vedia. A nie len to, pripravili aj kultúrny program hodný profesionálov. Boli sme zvedaví, na čo sa účastníci fašiangového plesu najviac tešia. Na zábavu a na čo iného, kvôli tomu sme tu. Pri takýchto akciách sa najviac tešíme na to, že sa ako seniori spoločne stretneme a vzájomne sa zabavíme, nájdeme spoločnú reč, čo sa týka záľub, záujmov a hudbu a tanec využijeme na uvoľnenie a takú pohodu duševnú. Takže sa dobre zabavíme, že dobrá partia tu bude, dobrá hudba. Pri takýchto akciách sa najviac teším na živú hudbu, za prvé. Za druhé, že sa stretnem s bývalými spolupracovníkmi, lebo ich je tu veľa. No a na dobrú náladu. A nech len vydržíme ešte zasa do ďalších rokov. Zatancujeme, a že my starší sa vieme tiež zabaviť, nielen tí mladí. Ukážeme tým mladým, že ako sa my vieme baviť. A ukázali to v plnej paráde. Bavili sa naozaj všetci a tanečný parket ani na chvíľu nezýval prázdnotou. Veď posúďte sami. Mesto Liptovský Mikuláš je našim seniorom nápomocné pri ich všestranej činnosti, fašiangový ples nevynímajúc. Dôležité je, aby seniori jeseň svojho života prežili plnohodnotne v kolektíve ľudí, pretože keď sa dokážu zabaviť, zasmiať, tak aj zabudnú na svoje neduhy, choroby. Zabávali sa naozaj všetci a to až do neskorej noci. Ten, kto prišiel, neľutoval a určite príde aj o rok. Pre televíziu Liptov Rastislav Percian. Zvýšený výskyt havrana poľného trápi Mikulášanov už niekoľko rokov. Apríli, začiatkom maja, keď to hniezdi, to hádam aj 400 havranov tu naje a to kráče, kadí, to je hrúza. Tady zejména, když je nále, tak je takový jako rámus, bych řekl. Osobne nepociťujem nejaké, že by mi to nejak znepríjemňovalo život. Ja som v podstate s tým spokojný, patrí to k prírode. Určite znepríjemňujú. Mali by to v prvom rade ešte nejakí odborníci, tak aby to ľuďom neškodilo. Mesto preto aj tento rok zabezpečilo plašenie týchto spevavcov. Problémom je znečisťovanie detských ihrísk, aut, chodníkov. V niektorých častiach mesta je dokonca problém aj sušenie bielizne či zápach. V meste máme lokality, kde sa nachádza až niekoľko desiatok hniezd. V celom meste ich môžeme dokonca počítať na stovky. Najviac sa havran poľný sústreďuje v okolí železničnej stanice na Štefánikovej ulici, na Petrovičovom nábreží či v parku Márie Rázusovej Martákovej. Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky povolilo mestu Liptovský Mikuláš rušiť havrany poľné, poškodzovať, ničiť a odstraňovať hniezda chránených druhov vtákov v intraviláne uvedeného mesta. Toto rozhodnutie platí do 31. marca 2018. Sadzujeme ich prostredníctvom vysokozdvižnej plošiny ešte pred hniezdením vtákov. Minulý rok sa vďaka radikálnejšiemu orezu stromov na nábreží Aurela Stodolu výskyt havranov znížil. Po zhodení hniezd budú všetky lokality monitorované. Pre televíziu Liptov Stanislava Piatková. Liptovská galéria Petra Michala Bohuňa ponúka návštevníkom dve nové výstavy. Slávnostná vernisáž sa uskutočnila 17. januára.
V priestoroch malej výstavnej siene si môžete pozrieť tvorbu prvej dámy slovenskej maľby, poprednej výtvarničky a scénografky Ester Martinčekovej-Šimerovej. Súbor vystavených diel je zložený poväčšine z diel intimného charakteru, z kresieb, skicár autorky, návrhov na vitráže, odevných návrhov na divadelné hry a mnohé iné. Vo veľkej výstavnej sieni bola slávnostne otvorená výstava s názvom Peter Rónaj – Elastická realita. Autor sa v priestore Slovenska pohybuje ako náletová drevina. Chce osloviť najširšie možné publikum, odávna sa adaptuje v priestoroch, ktoré iní považujú za nevhodné. Obidve zaujímavé výstavy si môžete pozrieť do 1. apríla. Srdečne vás pozývame. V útorok 7. februára zavítala na Liptovsko-Mikulášsku radnicu delegácia z partnerského mesta Opava. Práve Opava je najstarším partnerským mestom Liptovského Mikuláša. V marci uplynie 40 rokov od oficiálneho podpísania partnerstva. Primátor zástupcov Opavy informoval o tom, že rok 2017 je v Liptovskom Mikuláši rokom Liptovskej stolice. Spolu so zástupcami oddelení mestského úradu a mestských organizácií tiež prediskutovali spoločné aktivity v oblasti kultúry, projektového manažmentu, cestovného ruchu a športu. Asi 130 detí z celého okresu sa v útorok 7. februára zapotilo nad otázkami z oblasti zemepisu. V zasadačke Mestského úradu v Liptovskom Mikuláši sa konalo okresné kolo geografickej olympiády pod hlavičkou Centra voľného času. V rámci 8. až 9. ročníka získala prvé miesto Nina Zemková zo základnej školy s materskou školou Okoličianska. Na druhom mieste skončila Lenka Klocková zo základnej školy Československej brigády a tretie miesto patrí Sarah Kováčiko aj zo základnej školy s materskou školou Okoličianska. Múzeum Janka Kráľa pripravilo ďalšiu výstavu z dlhodobého cyklu Mikulášske rody. Tentoraz prostredníctvom fotografií, dokumentov, trojrozmerných predmetov i sprievodných textov predstavuje 10 osobností podnikateľskej rodiny Žufovcov z Vrbice, Liptovského Mikuláša a Palúcky. Táto vetva rodiny Žufovcov pochádza z rodu garbiarských majstrov, ševcov, ktorí sa niekoľko generácií venovali ševcovskému remeslu. A dvaja z nich, Matej Žufa starší a Andrej Žufa starší, to ševcovské umenie povýšili, pretvorili na veľké fabriky, ktoré sa zaradili medzi tie mikulášske známe garbiarské podniky, ktoré robili meno Mikulášu nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Túto zaujímavú výstavu si môžete pozrieť do 16. apríla. Naši redaktori nezabudli ani na športovú reportáž. V stredu 8. februára sa na základnej škole Janka Kráľa uskutočnil okresný finálový turnaj v basketbale dievčat základných škôl. Dievčatá dneska hrajú pekný basketbal, na to, že to nie sú súťažné basketbalistky, tak hrajú pekný basketbal. Vidno, že telci kári s nimi na tých hodinách ten basketbal robia, takže basketbal je pekný a má to dobrú úroveň. Na treťom mieste skončili dievčatá zo základnej školy Československej brigády. Druhé miesto vybojovala základná škola Janka Kráľa a z víťazstva sa tešili mladé basketbalistky zo základnej školy Demenovská ulica. Tie zároveň postúpili do regionálneho kola, ktoré bude v Ružomberku. Prvú futbalovú loptu do Ondrašovej doniesol v roku 1911 študent Weiser z Budapešti. Futbal sa tu začal organizovane hrať na prvom ihrisku už v roku 1921, ale to bolo v roku 1934 zabrané na vojenské účely. Druhé ihrisko sa začalo stavať v roku 1943. Ihrisko bolo veľa kedy za Vochternou. Staval to Váhostav a keď Váhostav zobral ihrisko, tak mal postaviť. Prakticky sa to tu na ne stalo. Prakticky potom sa to budovalo len tak. Nabudovali sme to a založili to, nakoniec sme to. Ja som bol a pán Trnovský, čo sme aj vymerali tu na aj všetko. No a hodne brigádnikov bolo, aj mali deti, čo nám pomáhali. V ďalších rokoch bol futbal i celkovo šport v tejto mestskej časti ako na hojdačke, raz hore, raz dole. Prvé kroky pre ozdravenie športu nastali v roku 1994. V tej dobe tu fungovali viaceré oddiely, napríklad futbalový, stolnotenisový, šachový, bežecký či turistický. Začali sa organizovať rôzne podujatia pre všetky vekové kategórie, dokonca sa upravilo a zveľadilo ihrisko. V roku 2001 sme založili tzv. Prípravku
kde sme prikryli zhruba 50 detí. Tieto deti nám takú radosť urobili, že od roku 2001 boli stále spolu, až kým nevyhrali ako dorastenci, dá sa povedať, druhú triedu, postup do druhej triedy. V súčasnosti má Liptovská Ondrašová zastúpenie v žiackom, dorasteneckom i seniorskom futbale. Od roku 1983 je aktívny aj bežecký oddiel a tento rok už po 33. krát zorganizovali bežecké preteky Ondrašovská horička. Hlavnými členmi zakladajúcimi bol inžinier Milan Trnovský, pán Cyril Hrnčiar, pán Jaroslav Čerstvík. Robili to preto, že chceli, aby sa Ondrašová zviditeľnila, aby žila aj športovo. Každoročne sa na týchto pretekoch zúčastňujú viac než 200 bežcov z celého Slovenska. Úspešný aj šachový oddiel pod vedením Juraja Ivana. Obyvatelia Ondrašovej sa od tohto roku tešia hlavne zo zisku terajšieho futbalového ihriska do vlastníctva. A vlastne získali sme ho bezodplatne, takže konečne prešlo do majetku mesta a mesto urobí to, že vlastne tento pozemok dá do nájmu Eška Kryvaň Ondrašová za 1 euro. Takže dúfam, už keď máme toto ihrisko vo vlastníctve, tak sa nám podaria získať eurofondy a budeme túto plochu a tento štadión tu nazveľaďovať. Možno aj tu vyrastú ďalší úspešní futbalisti, volejbalisti či hokejisti, ako tomu bolo v minulosti. Pre televíziu Liptov Stanislava Piatková. Televízia Liptov je tu s vami, o vás, pre vás. Ak máte tip na reportáž, pošlite nám ho mailom na tvliptov@tvliptov.sk. Ďakujeme za vašu pozornosť a tešíme sa s vami na stretnutie v ďalšom vydaní.